Naše ochranárske združenie Ursia sa venuje rôznym témam v rámci ochrany prírody, ale sústredíme sa teda hlavne na oblasť Podpoľania a tu máme teraz momentálne najvýznamnejšiu tému medvede a potom tému rieky Slatiny, ktorá býva často obeťou otráv. Dodo Martinský je taký ochranár v najširšom zmysle slova, pretože je veľký milovník prírody už vlastne od mladosti. Začal ako rybár, postupne sa presunul k ochrane riek a ochrane teda konkrétne našej rieky Slatina. Je veľmi vášnivý turista, takže pochodil Slovensko, ale aj iné kúty Európy. Na to, aby teda to mohol urobiť, alebo aby sa tomu mohol venovať dôkladne a funkčne a podľa vlastných predstav, tak založil občianske združenie Ursia. Na rieke Slatina sme napríklad boli vylovovať uhynuté ryby, keď boli tie otravy. Vyjadroval sa on pre médiá ako rybár, teda, ktorý problematike rozumie v rôznych súvislostiach. No a keby sme mali hovoriť potom o druhej veľkej téme, o medveďoch, tak tam je to tiež hlavne osvetová činnosť, čiže vysvetľovanie ľuďom, ale aj na vlastnom príklade. Čiže my veľa chodíme do lesa, občas aj stretneme nejakého medveďa, čiže píšeme potom o tom články, ako to bolo, prečo sme ho stretli alebo prečo sme nestretli, ako to prebehlo, ako sa to udialo. Na základnej škole, kde pracuje, organizuje krúžok Mladý prírodovedec, kde sa venuje deťom od prvákov až po 8-ákov a berie ich so sebou do prírody, ukazuje im rôzne veci, vysvetľujem zákonitosti prírody. Je mi veľkou cťou a nesmiernym potešením spolupracovať s takým skvelým človekom, ako si ty.